Čo tam zas pozeráš na ten internety? Čo, dedo? Nemáš iné roboty? Vaše internety. Čo tam máš nové? Povedz mi. Instagram pozerám novinky, vieš? Internetový biznis, vieš? Čo, chceš počuť novinky? No tak ti ich poviem, chceš? Počkaj, počuj. Počujem ma dobre. Napríklad Meta a Instagram sprísňujú pravidla, aby si vedel, že nesmieš dávať do výzvu k akcii, akože kúp teraz, alebo nemôžeš, čo sa týka súťaží, dávať, že lajkuj, zdieľaj, pozor na to, alebo nemôžeš v príspevkoch robiť tak, že proste povieš, napíš mi správy nejaké slovo a ja ti pošlem, pozor tiež na to. Takže je tu strašne veľa pravidel, ktoré sú dané. No, ale pozitívne ešte ďalšia vec, detko, vieš? Ty nerozumieš tomu, čo? Počúvam ešte do konca. No, ďalšia vec je tá, že nepotrebuješ už momentálne toľko veľa followerov, pretože Instagram sa bude zamerávať hlavne na to, na videá a hlavne počet pozretí videí, hej? To znamená, že nepotrebuješ followerov toľko. Pozretí videí a tú organickú tvorbu toho tvojho. Samozrejme, autentičnosť bude úplne top. To znamená top. Detko, chápeš? Tak ja neviem, no keď hovoríš, že sa na tom dá zarobiť a takéto tie novinky, tak ma to nauč, a idem aj ja tie tvoje internety a peniaze furt rozprávaš zarobiť, no ma to nauč. Pôjdem do krčmy chlapom povedať, nech ma followerujú, či sledujú, či čo to, ako majú budú sledovať. Ja som z toho, ja neviem tie vaše technológie, a si dám, poviem radšej Hanke, nech mi dobrou guľašu navarí.